Ak vás tento tréning zaujal, tak neváhajte ísť na môj kanál na YouTube alebo na Spotify, dajte si MC Stories podcast, podcast Bavme roce koňa, tam nájdete podcast, ktorom rozoberáme tento tréning, prečo bola zvolená daná intenzita, prečo tam boli tie rest pause série na konci a uvidíte tajomstvo Ľubožovho vysekania, lebo tam je jasne na tom videu vidieť tú papierovú kožu, takže ak ťa tento tréning zaujal, tak nabiehaj na buď tie audio služby alebo YouTube a pozri si tento podcast. Čaute. Čaute.